Stop! Skvelé! Ďakujem vám! Výborne. Takže, kaskadérka naša v poriadku. Áno, stolci nevšímajte, všetko je v poriadku, hej, keď si v poriadku. Klobúk mi tam ostal. Klobúk ti tam ostal, kúpiš si nový honorár, budeš mať vysoký. Priatelia, jazdcia, kaskadéry, všetko OK. Koníky, áno, skvelé. Takže vy ste videli naozajstnú filmovú kaskadérskú scénu. Ako vidíte, koňom sa nič nestalo, ľuďom sa nič nestalo. Je to výsledok toho, že dlhé roky cvičia, trénujú a nie je to žiadna sranda. Takže naozaj kulisy nám nezhoreli, aj keď teda to koleso skoro v tom záchode skončilo, pán pyrotechnik. Tesne, hej, ledva to vyšlo. Dobre. Takže my si zlikvidujeme naše horiace pyroceno, tá prvá rada je celá, ale zážitok určite máte.